Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Toto video bude netradičné. Viem, že veľakrát som túto vetu opakoval pri nových videách, ale toto video bude naozaj že veľmi netradičné. Okay. Bude viac menej kecacie toto video, takže koho bude nudiť, kľudne to vypni. Ale mám taký chtič trošku sa vyrozprávať a povedať viac menej taký update môjho života, čo ma čaká, teda čo čaká aj vás, teda v mojich videách samozrejme. Ak ma budete sledovať ďalej, myslím si, že to, čo vám teraz oznámim, tak to bude veľmi zaujímavá informácia. Z viacero dôvodov, ale to pochopíte neskôr. 100% ste si všimli, že moje videá už nevychádzajú tak často a nevychádzajú hlavne aj čo sa týka mojej oktávy a úpravy. Myslím si, že už oktávka dostala nejaké tie kontúry, ktoré som si ja predstavoval, ale k tomu sa ešte dostaneme. Toto video bude hlavne o tom, aby som vám trošku ozrejmil, čo nás čaká ďalej, alebo teda asi viac to čaká mňa, ale čo sa týka videí, tak to možno bude zaujímať aj vás. Ak mám povedať sám za seba, tak mňa osobne čaká veľký životný reštart. 1, 2, 3. What happened? 1, 2, 3, 4, 5. Viac menej ja cítim, že potrebujem také niečo zažiť a od marca 2021 ste mojou súčasťou, takže takýmto nejakým spôsobom vám to chcem zreprodukovať. Za posledného asi pol roka, alebo možno o niečo dlhšie, ale počítajme to ako pol roka, sa zmenilo hrozne veľa, strašne veľa vecí. Dobre viete, ak ma niekto sledujete od začiatku, lebo veľakrát vás stretnem niekde na zraze, rozprávate mi o tom, ako pozeráte každé moje video od začiatku. Som za to strašne, ale že extrémne vďačný a hlavne som vďačný za to, že ma podporujete a dávate mi takúto pozitívnu energiu. Naozaj vám za to ďakujem. Ale museli ste si všimnúť, že veľa vecí sa zmenilo. Už som vymenil štúdia, skúšal som natáčať v rôznych priestoroch, dokonca v aute, v oktávke som pár videí natočil. Takže sa pokúsim len tak v rýchlosti ozrejmiť, čo sa všetko deje a čo sa bude diať. Samozrejme nechcem video naťahovať, ale chcem vám o tom povedať. Takže koho to zaujíma, dopozeraj toto video a dozvieš sa viac. Neviem teda, kedy toto video vydám, ale momentálne je 7. júna a chcel som povedať, vyzerá to tak, ale nie je to tak, ono to už tak naozaj je. Ale chcel by som povedať, že ako ináč vám to mám povedať, ako som vám to povedal. Kúpil som letenky, čiže 15. júla odlietam na nejaký čas, a však môžem povedať. Dokonca na štvrť roka idem preč, idem zo Slovenska preč. Konkrétne vám veľmi nechcem o tom rozprávať, pretože mám v pláne natáčať videá z toho miesta, kde už budem. Jedinú takú napovedu vám poviem, že budem na inom kontinente. Kľudne mi dole v komentároch napíšte a tipujte, kde mám namierené. Kto ma sleduje na Instagrame, tak už minimálne tuší, pretože nejakú tú storičku som tam už dal, takže kto chce sledovať môj Instagram, je tuto dole. A ako som už povedal, nejakú dobu tam pobudnem, čiže mám v pláne tam byť štvrť roka. Rozhodne a 100% si zoberiem so sebou kamery. Všetko, čo vlastne mám na YouTube nachystané, takže toto mám v pláne si zobrať so sebou a to znamená len to, že keď už tam budem, tak vám budem vydávať a strihať videá, čo budem sa snažiť čo najčastejšie, ale neviem, čo všetko ma čaká, takže neviem, aká bude kadencia videí, ale 100% mám v pláne tam natáčať videá a vydávať ich ďalej, takže ja sa týmto s vami nelúčim. Budeme sa vydávať a stretávať takto formou videa ďalej. Všetko to záleží na tom, či vás budú tieto videá baviť a ďalej ma budete podporovať tak, ako ma podporujete doteraz. Samozrejme vám za to ďakujem a som za to naozaj nesmierne vďačný. Dobre, veľmi nechcem hovoriť o tom, čo bude. Chcem sa vrátiť späť k Oktávii, čo s ňou bude za toho 4 roka. Trošku ma to mrzí, ale napadla ma jedna myšlienka, ktorú vám hneď poviem. Najskôr chcem povedať to, že ja som nikdy nemal v pláne Oktáviu predávať. Mal som to v pláne, povedal som si, to auto zoderem, to auto ma baví, ja strašne rád na tom aute jazdím, milujem jeho jazdecké vlastnosti, tým, že som si ho spravil vizuálne tak, ako som si ho predstavoval, tak stále sa mi rovnako páči, ja to auto doslova, že milujem, naozaj je to staré auto, je to 2005 ročník, ale ak mám byť k vám naozaj úprimný, tak ja tieto staršie auta fakt, že mám rád a tie nové mi nič nehovoria, vám poviem úplne totálne na rovinu. Takže prišla taká myšlienka. Nie som s tým úplne stotožnený, ale hneď vám k tomu niečo poviem. Pár ľudí mi písalo, najviac myslím, že na Instagrame, aj do mailu myslím, či by som tú oktávku náhodou nepredal, že sa im to auto páči, bla bla bla. Ja som na to reagoval vždy len tým spôsobom, že no, God, please, no, no!
nie, ani náhodou. Chcem ho zodrať, to auto si nechám, až kým ja neviem, čo s ním bude, až kým nás STK nerozdelí, jak sa hovorí. Ale ako ste si mohli niektorí ľudia všimnúť, tak moje myšlienky sú nevyspytateľné a keďže myšlienka dala myšlienku, to mi nevychádza. Tak nakoniec som si povedal, že skúsim tú oktávku ponúknuť niekomu z vás, takže som sa rozhodol tým spôsobom, že spravím takéto video. Povedal som si, že neviem, či úplne má zmysel to auto držať, keďže ja mám normálne že syndrom toho, že robím auto, alebo teda snažím sa spraviť auto na nejaký svoj vizuál a ako náhle auto dostanete kontúry, ktoré si ja predstavujem, ktoré mám v hlave, tak mám tie myšlienky, že čas ho asi predať a pustiť sa do niečoho nového. Teraz je zrovna tá situácia, kedy som si hovoril, že odchádzam teda do zahraničia, budem tam 4 roka, auto bude teraz zbytočne v garáži zamknuté, škoda ho nevyužiť. Stále nad tým iba tak rozmýšľam, prepáčte, akože som taký možno teraz spomalený. Áno, blesku. Len zamýšľam sa na tou myšlienkou a povedal som si, že skúsim toto spraviť, takéto video. Tým, že ste mi niektorí písali a že by ste o to auto mali záujem, tak som sa rozhodol, že spravím takéto video a teda nebudem to veľmi naťahovať. Povedal som si, že skúsim to auto ponúknuť takto formou videa. Rozhodol som sa, že nebudem auto nikde inzerovať. Ja to auto predať nepotrebujem. Nie som nejakej finančnej tiesni alebo niečo také, to určite nie. Je to hlavne z toho dôvodu, že by som po príchode zo zahraničia, že by som sa pustil do nového projektu. Ten projekt by bol teda o trošku mladšie auto, aj keď nemám rád tie nové auta, takže tie nové určite nie. Ale skúsim vám iba tak trochu napovedať. Zapáčil sa mi jedno BMW alebo Audi. Nebudem konkretizovať, nechcem predbiehať udalosti a situácie, ale hovoril som si, že by to mohol byť nový štart, odkedy prídem naspäť na Slovensko. Že znova sa pustím do nejakých úprav, znova to bude uletené, šialené, ako to už u mňa poznáte. A teda, ak by sa oktávka predala, samozrejme by som potreboval novú daily caru, rozhodne by som sa pustil do ďalších úprav a teda pokračovali by sme ďalej vo videách, ktoré už viac menej poznáte z môjho kanála. Takže takéto mám ja teraz myšlienky, možno sa ani nikto nenájde, ja som s tým úplne v pohode, mne to auto vyhovuje, ja len som jednoducho ako keby taký špekulant, že stále chcem niečo meniť, stále niečo omieňať, inovovať, púšťať sa do nejakých nových projektov, takže takáto myšlienka mi napadla. Kto by mal záujem, je to 1.9 turbo diesel samozrejme, je to hlavne z toho dôvodu, že RS-u som nechcel, 2 litre pre mňa nie sú až také spoľahlivé ako tie 1.9, je tam chip tuning na 103 kW, čiže auto je svižné, vyzerá tak ako vyzerá, komu sa páči, komu sa nepáči, to už nechám na každom. Ja osobne, mňa strašne baví, hlavne ten vizuál a tie jazdné vlastnosti, ktoré má. Musím povedať, že málo kto sa neotočí za tým autom. To je 100%, to som si overil niekoľkokrát. Čiže nejakým spôsobom zaujímavé. Čiže ak by mal niekto naozaj že reálny záujem, môžeme sa dohodnúť na obliadke, môžeme sa dohodnúť na skúšobnej jazde. Čo sa týka ceny, ja vám poviem, samozrejme nečakám, že dostanem tie peniaze naspäť to, čo som do toho auta dal. S tým absolútne nepočítam. Určite si pár tisíc uletím, ako som tak trošku počítal a počítal som s tým, že auto predám iba v nejakom rozmedzi, ktoré som si zadal. Rozhodne s tým autom budem v minuse, čiže ak chce niekto upravovať auto za vidinou nejakého zisku, tak na to zabudni. Je to samozrejme hobby záležitosť, takže to treba tak brať. 100% nemám v pláne to auto inzerovať na žiadnej inzercii, ako je Bazoš, alebo Marketplace, alebo niečo podobné. To nemám v pláne, preto chcem ponúknuť takto vám, keby niekto náhodou sa nájde. Takže ak by naozaj niekto nad tým uvažoval, napíšte mi na e-mail jakubbystro@gmail.com a tam si to už nejakým spôsobom odkomunikujeme, keď tak. Hlavne chcem vás poprosiť, nepíšte mi maily ohľadom toho, že koľko za to auto chcem. Jednoducho, pošlite mi nejakú ponuku, pokecáme o tom a už sa nejakým spôsobom zariadíme alebo proste pokecáme už osobne. 15.7. ja odlietam preč, takže ak sa to stihne ideálne do júla, tak by to bolo fajn. Ak nie, nič sa nedeje, pokračujeme ďalej vo videách. Akorát, že nejaký čas bez
oktávky. Chcem iba pripomenúť jednu vec a to je tá, že nie je to leštenka, je to auto, ktoré som využíval denne, čiže daily auto. Či bola zima, či bolo leto. Či, no. Auto ma nezradilo, jazdil som dosť často, teraz očaká výmena oleja, je tam momentálne 320 tisíc nabehané. Olej sa bude meniť, STKčku možno budem pravdepodobne tiež robiť, len chcem povedať hlavne to, že nedostatky na laku samozrejme sa nájdu, čiže to auto som neladil na nejaké leštenky alebo na nejakú súťaž podobnú, to nie. A na druhú stranu si myslím, že to nie je nejaká maštala alebo niečo. Auto je udržiavané, myslím, že v dobrom stave, motoricky ide ako hodinky, takže len toľko. Ak niekto chce, píšte na mail, nebudem viac okolo toho kecať, viac už možno osobne. Ja pevne verím, že zostanete verní týmto videám. Ja osobne, ak mám povedať pravdu, tak ja si strašne cením každého z vás, ktorí sledujete môj kanál. Ja som si vždy predstavoval mať takúto super komunitu, ako ste vy. Je to na YouTube, no na Instagrame, aké správy dostávam na Instagrame, aké komentáre. Keď sa stretneme náhodou osobne niekedy na zraze, tak to, aký feedback dostávam a to, ako ma to nakopí, opávať ďalej do života a do toho, aby som točil ďalej videa, tak je to naozaj, že brutálna energia z vás, takže ja som za to naozaj extrémne vďačný každému jednému z vás a ani jeden z vás, ktorého som stretol niekedy osobne, nemôžete povedať, že by som bol nejaký taký neprajný alebo niečo také. Vždy som vďačný za všetko, rád s vami kecam. Naozaj táto komunita, ktorá sa vytvorila tu na tomto YouTube a na Instagrame, tak ma veľmi teší. Takže to zhrniem a to je hlavne to, že odchádzam síce, ale neodchádzam z YouTube. YouTube môžem točiť kdekoľvek na zemi. Ja sa teda teším na nové videá, na nové zážitky a verím, že sa budete rovnako tak tešiť so mnou. Budem sa snažiť vám robiť nejaký nový content a baviť vás nejakým spôsobom. Mal som teda v pláne, alebo také nutkanie vám oznámiť takéto nejaké veci, ktoré mi idú v hlave a ktoré plánujem, pretože teraz bude taká možno taká malá odmlka, nejaký mesiac si dám odmlku, je to hlavne z dôvodu toho, že strašne veľa vecí musím zariadiť do sa tento priestor, ktorý som si tu riešil, tak pravdepodobne púšťam a to je tým spôsobom, že budem púšťať nájom, budem sa musieť sťahovať a okolnosti okolo toho. Myslím, že to nemusím nejako veľa objasňovať, ale čaká ma strašne veľa práce, strašne veľa zabitého času, ale myslím si, že nakoniec to bude stáť za to všetko a to, čo spolu zažijeme, tak bude fakt, že pecka. Dúfam, že som na nič nezabudol, viac menej tie hlavné veci, ktoré som chcel povedať, tie už boli zodpovedané, takže ja sa nás budem tešiť znova a dúfam, že to bude čoskoro. Rozhodne budem rozmýšľať nad tým, aké ešte vydám video do odletu, takže nechcem úplne stratiť kontakt s vami, takže určite sa ešte uvidíme a ja sa teda na nejaký čas s vami rozlúčim a to so slovami takými tými tradičnými našimi. Ak nemáš odber, tak to tak správ. Je to iba pre teba tlačítko, pre mňa to je motivácia ďalej tvoriť ďalšie nové videá. Ak sa ti video páčilo, hoď mi like. Dole pod videom nejaký komentár očakávam, tak dúfam, že tam ešte rozpotáme nejakú debatu. No a ja vám sľubujem, že sa vidíme čoskoro. Tak sa majte, čaute.